V tomto krátkom videu by som mal chcel predstaviť tieto podložky, respektíve túto podložku podhorúce taniere, ktorá je vyrobená zo silikónu v živých farbách, v štvorcovom tvare, v štvorcovom rozmere. Jej súčasťou je takáto dierka, ktorá nám umožňuje zavesiť podložku vo zvislej kolmej polohe. Ten dizajn je takýto moderný, ako som spomínal, v moderných farbách. Podložka veľmi dobre prilieha k stolu, k kuchynskej linke alebo k hociakej podložke. Bráni šmykaniu predmetov, ktoré sú na nej položené, či už sa jedná o tanier, hrniec alebo pekač. Samozrejme, môžeme ju použiť aj na iné účely, môžeme naň položiť aj nejaký kvetináč alebo niečo proste, čo potrebujeme, aby sa nám nešmýkalo.